Takže čaute, ja som Šimon, ja vás vítam pri mojom treťom dieli na hru Drakensang. Dneska by som si zahral za moju novú postavu na Drakene a nič som za ňu nehral, nič som za ňu nerobil, práve som si vyrobil, tak môžeme ísť. Prepáčte za to, že hovorím tak rýchlo, ale neviem. Dneska som nabudený. Bože, som zvyknutý na 21, tam má veľa schopností, ale tu zase, 22 a tu zase nič nemám. Poďme. Tu zase bude raz, dva. Joj. Teraz keď si taký menší, to je nuda. No, dobre, všetko berem. Dám sem, tak. Ja na to prekliknem, kým sa dostanem aspoň, neviem, proste až keď zabijem tohoto bossa, takže čau. No, už som to všetko vyzabíjal, práve som sa dostal sem, tak teraz mám za úlohu ísť k tomuto kovačovi, neviem. No vlastne viem, teraz pôjdeme sem, splníme totok, zoberieme ho, pôjdeme sem. A totok tu zarobíme do levelu, čo je, 4, keď sa niekomu podarí. Toto bude ťažké. No, ťažké zasa nie, ale zase to bude dlhé. Takéto úlohy neznášam nikdy. Krátky luk. Aha, tu sú hneď dvaja. Bum. A je to. Chytro sem. Moc, bahno, fuj, nechutné, škaredé. Nenávidím ho. Kto by mal rád blato? Iba kebyže to má povedať. Kto? Debil. Z začiatku som mal dobrú náladu, ale teraz ma to nudí. Ježiš. No poďme. Jupi, tuto získam veľa XP. Ale moc nefertári, bla. Wow. Slepý. Jaký slepý? To až bolí. Yes. Čo som dostal? No. Až také zlé to zase není, ale no, dá sa. Jupi, univerzálny. Počkajte, už mám 2. Čo sa mi nenasadili? Tu nič. Už som sa zlakol, že tam čosi mám. Nie. A prehľadol som to. Dostrieľam ťa, najviac jak sa dá. Tu nič. Wow, bahno. Čo sa prechádzaš? To mňa nezaujíma. Je to lepšie?
tak si to dám. Dobre, jupi. No, ešte 3 mi chýbajú. Tuto už mám 2. Wow, ani som si ho nevšimol. No poď. Jaký kúsok? Už dáme už len 5 XP. Alebo po slovensky, alebo po česky, ja neviem jak to mám, no. Bodov skúseností. Yes. Haha, debili. Na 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 na. Na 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 na. A získal som to. Čo? What the fuck? Och, môj. Bože. Nezískal zo žiadneho. Konečne. No, ja to prestrihnem, kým prídem k tomu bossovi, tak čau. Tak sme späť, zabil som bossa, teraz sme práve pred Kingsilom a teraz je najlepší okamih, lebo keď vstúpime do Kingsilu, dostaneme premium na 3 dní, tak dúfam, že ho získame. Prosím. Áno, máme ho. Inventár. Ja si ho aktivujem, tak. Počkať. No dobre, no poďme. Prečo tu nemáme to? Zvláštne, nevadí. Počkať, on tam teraz ide. No dobre, ja by som túto videjko ukončil. Ak sa mi video páčilo, zanechajte like, odber, poprípade koment a majte sa. Čau!